tohto videa. Dneska som tu spoločne s Matiasom. Čaute všetci. A budeme hrať zápas proti sebe v FC Mobile. Tak sme určite napíšte do komentára, kto si myslíte, že vyhrá. Nezabudnite dať odber a zvonček. Budeme hrať. Keby sa nás pýtate, kde je Robo, tak dal si prestávku na chvíľu. A nebojte sa, na budúce tu už bude. Tak uvidíme, dúfajme, že bude dobrý zápas. Guardiola. Ideme skúsiť do útoku. Trošku dopredu dávame loptu. Na Kimicha. Zatiaľ. No, to bola dobrá nahrávka. Zatiaľ dáno bez nádeje. Trošku sa mi to seklo. Gerrard. Ale Rashford stále ide. Rashford je stále. Beckham. Beckham. Ide skúsiť center. Center a Petr Čech chytá. Bojoval loptu. A je to tam. Sanchez na Hazarda. A zlá nahrávka. Bayern rýchlo skúša, ale nedarí sa. Marcus Rashford. Rashford strieľa z ďalky. A Petr Čech to vychytá. Skúsime center. Center do 16, ale bol zlý. A je odrazená lopta na Beckhama, strieľa. A toto bolo veľmi tesné. Zatiaľ si môžeme podať ruky, čo sa týka zápasu. Skúsime ešte a nič. No a teraz Isaac, to bol faul, ale ideme ďalej. Isaac, a pokračuj. Isaac beží. Bez dobrého kontaktu. A Beckham si poradil s Isaakom. Sanchez skoro prekonal. A Sanchez vybojoval loptu. Ide do útoku. Haha, to skúša. Beckham v 16. Strieľa. Gól! Je to tam. Beckham dáva gól. Takže dalo sa toho veľa, ale pokračujeme ďalej. Sanchez na Ita. Ita na Beckhama, Beckham na Ita. Ito poslal Frimponga a Frimpong je sám. Jožko Guardiola ho nestíha. Frimpong ide bomby. Ale Frimpong to dal do rohu a bude to odkop od brankára. Celkom dobrá prihrávka. Zlá prihrávka. Guardiola ide skúšať. Guardiola na hlava do Makeleleho. Kimmich. Na Rashforda. Rashford skúsi určite zabojovať. Rashford neviem čo robí, ale nevyšlo mu. Vybojoval Isaac. Ito. Zlá. Ito. Strieľa. A tesne vedla. Skoro 2-0. A Matias by sa mal začať snažiť, lebo už veľa. Zatiaľ nám to nejako nejde. A toto bola dobrá hlavička v podaní Ita. Zatiaľ sme veľmi podkladaní. Nakrátko, ale toto bol offside. Takže bohužiaľ. My sa ideme stále snažiť dorovnať. Skúsime ďaleký výkop. Guardiol. Hazard. Kimmich. Paráda. A toto bude asi faul. To bol faul. Na Hazarda. A bude to priamy Toto kop. bude zaujímavý priamy kop. Neskúsi Pajaro určite niečo vykryť. Kope sa. A skoro to bol gól. A toto bola. Guardiol skúša. Guardiol beží. Frimpong. Ale Frimpong ho chce dobehnúť, nestihol a Beckham si to postrážil pekne. Ale toto bola zlá nahrávka od Frimponga. Neviem, čo zase Matias tu stvára, ale. A toto bola zlá nahrávka. Kaká. Strieľa, ale zblokované od Guardiola. No neviem, zatiaľ sa nám nejako Hazard. nedarí. Budeme rýchlo zmeniť stratégiu. Posledné 3 Hazard minúty. na Sancheza. Sanchez na Hazarda. A Hazard môže ísť sám. Lenže Kimmich ho zastavil. A máš ešte 5 minút nastavených, takže by som si pohol dať gól. A toto bolo zlé. Sanchez na Gerrarda. Gerrard sám beží. Ale urobil to veľmi zle. Naozaj môžem povedať, že Gerrard strieľa. Protiútok. Není dobré. Hlavička, není.
A ešte by mohol Matias zautočiť, ale to už je koniec. Takže nezabudnite dať like a odber a čaute.